Dámy a páni, vítajte u System Shocka, budeme pokračovať v 6. podlaží, dokončíme ho. A dôvod, prečo ho robím až teraz, že som si ho nechal až po 4. a 5. podlaží, je ten, že toto podlažie je naozaj veľmi ťažké. Asi jedno z najťažších v hre, pretože tu budeme to musieť veľa riešiť a aktivovať a zapínať, vypínať a tak ďalej. Budeme potom musieť ísť ešte do trojky späť. Takže je to trošku komplikovanejšie než všetky ostatné podlažia. Tak preto to až teraz robím. Tak najskôr pôjdeme do virtuálnej reality, kde som zabudol aktivovať jednu vec, ktorá mi otvorí beta oázu, do ktorej sa budem musieť vydať neskôr. A ktorá práve je zamorená a budeme musieť odpaliť do vesmíru neskôr. Pretože Shodan chce túto betu oázu poslať na Zem, aby zahubil ľudstvo, a to my nemôžeme dopustiť, musíme jej v tom zabrániť, samozrejme. Takže stačilo len toto urobiť, prísť k tomuto a zapnúť to. Výtah oázy beta uvoľnen, tohto borca nemusíme zlikvidovať. Tak. To je všetko, čo som tu chcel, tak teraz sa pôjdeme presnúť ešte do alfy. A myslím, že najlepšie by bolo, keby som skapal. A tak skapem v alfe. Tu som zabudol, aj keď som už tú celú alfu preskúmal. Tak som tu zabudol šťuknúť, alebo teda zlikvidovať jednu kamerku. Aby sa mi otvorili jedny dvere, celkom dobré, prospešné. Tak, tu je tá kamerka. Som ju prehliadol. Teraz by sa nám mali otvoriť tieto dvere, ktoré boli predtým zamknuté. A myslím, že tu nájdeme celkom užitočné veci, ak neskapem. No. SB 20 megapuls. Megapuls už mám. Takže to mi netreba. A ináč to asi bolo všetko. Tak nakoniec to neboli až také dobré veci, nevadí. Každopádne som si to odomkol a môžem ísť do Delty, ktorú som v 10. časti, myslím, že v 10. časti som hru ukončil. Alebo video ukončil. S tým, že sa vrhnem na Deltu. Potom som našiel výťah do 4 a do 5, tak som sa na to vykašľal. Tak, do bety pôjdem až úplne nakoniec, pretože je zamorená a bude naozaj obťažná. Ale betu len prebehnem, už viem, kam mám ísť. Tak, teraz ideme do Delty a Delta je... Myslím, že Delta je hore. Teda tu sa dostaneme k hlavnému spínaču. To až neskôr. Myslím, že Delta je hore, ak nie, tak... Delta oáza, super. Tak, Deltu nemáme preskúmanú, ale budeme tu musieť... stlačiť tie blbosti a každopádne... odistiť teda. Každopádne ešte tu idem zlikvidovať kamerky. Ako vždycky. Tak ich nebude asi veľa.
kameriek. Tu je jedna. ML-41 pištol. Neviem, či si budem brať, zbraní mám naozaj dostatok, takže nemám prečo. Nemám prečo. Tak, čo dám tiež, to blokuje. Ale najskôr asi pôjdem tá ďalto. Tak ešte asi jednu vežičku. Vežičku, kamerku. Tá asi bude tu. Nice. To si odomknem a už mi stačí len beta zmačknúť. Odpálení. Enabled. Výborne. Výborne, vaši, výborne. Naozaj, kým som na to prišiel, že kam mám ísť, kým som sa v tomto začal orientovať, tak mi to chvíľu trvalo. To už mám pripravené. Keby ste si mysleli, že to je také jednoduché, tak to nie je vôbec jednoduché. Abo nebolo to, kým som na to prišiel. Abo kým som zistil aj z internetu. Tak. Ideme do bety. Beta je týmto smerom. Niektoré tie cestičky sú zavreté alebo tie dvere sú poškodené, tak sa dá prejsť do bety len tadiaľto, týmto smerom. Tak, prečítame si celkom dôležitú správu od Shodan, ktorá nám, dá sa povedať, túto správu aj celkom pomôže. Cyborg 82N. Čiže budeme musieť odblokovať špinače všetkých troch zbývajúcich oáz, takže nám zostáva len beta. Potom stlačiť hlavný spínač a zatiahnuť zapáku odpalovače u každé oázy. Čiže potom mi stačí... No dobre. Takže do bety zrušiť odpalenie, stlačiť hlavný spínač a odpaliť. Toto by fungovalo na easy obťažnosť. A ja tu hram asi na normál, takže budem musieť ísť ešte vymeniť relay v leveli 3, čo bude dosť komplikované, ale už viem, že kam mám ísť, tak to bude celkom rýchle. A zas zopakovať niečo, keď meníte poistky. No jo, tak si to idem uložiť. A idem si dať ešte lekárničku. A ideme na to. To naozaj budem musieť rýchlo prejsť. Dobre, a môžem ísť naspäť. Padajte. Ani tu nejdem ničiť kamery, keďže toto odpalím. Z toho betu odpálime. Tak ešte by to aj tak nešlo. Budeme musieť zmačknúť alebo stlačiť hlavný spínač, ktorý sa nachádza, sakra. Čakať, taďal to.
Mohli by sme tu prísť aj trošku ďalšou cestou. Čiže museli by sme prejsť staďal to cez tieto všetky rúry a preliesť, kde bol ten reaktor. Alebo to v tomto prípade CPU. Ja to volám reaktor, aj keď tu nie je reaktor, je to CPU. Staďal to by sme sa museli preplaziť cez celú cestu, ale ja som využil teleport, ktorý som si už predtým odomkol. Tak. Odpalovač mimo provoz. Konzultujte hlášenie chyby v Repair Bay level údržby 3. Takže musíme ísť do levelu 3. A toto je myslím, že výťah už do levelu 7. Čiže keď vyriešime, keď odpalíme oazu betu, tak sa nám odomkne level 7 a budeme môcť pokračovať. Čiže toto je veľmi dôležitá časť tejto hry. Borec sa tu teleportol so mnou. Dobre. Veľmi dôležitá, veľmi ťažká časť v systéme šoku. Samozrejme, keď hráte, alebo keby ste hrali hru na easy, tak toto by ste nemuseli robiť. Čo ja teraz idem robiť. V tomto treťom leveli. Že by ste nemuseli hľadať relay a tak ďalej. Ja ešte musím ísť zistiť, že aké je to relay. To zistím tu. By som to mal zistiť. Level 3. Power system failure. Malfunction in system. Takže relay 428. For repair instructions, please consult relay analyzer. Be sure to specify relay number for analysis. No teraz ešte predtým, než tam pôjdeme, tak budeme musieť nájsť... Sakra. Tieto duchovia, ktorí sa tu... Lietajúci duchovia, alebo aký neviditeľní, sa tu respawnujú, čo je dosť nepríjemné a sťaží vám to strašne. Celé hľadanie a... No a všetko v tomto leveli. Tak, ešte som chcel ísť pre tie blbosti. Pre tú opravnú dosku, alebo čo. Aby sme to mohli opraviť, samozrejme. Sa nachádza sem. Aspoň jednu si zoberieme. Stačí nám jedno, aj keď je ich tu strašne veľa. Tak, môžeme ísť a hľadať. Relay 200, 428. Najskôr ho ideme aktivovať, aby o tom vedel systém. Vymeňte vadný interfejs demodurátor. Čiže interfejs demodurátor. Čiže jak sa to volá. To máme a teraz tu ideme hľadať. Otvorila sa nám ďalšia časť levelu, ktorá dovtedy bola zamknutá. A čo som vtedy nevedel, čo na mape znamenajú tieto šedé pohybujúce sa veci, to sú nepriatelia, keďže máme vylepšenú mapku. Máme vylepšenú mapku. Preto. Tak budeme ho musieť nájsť. Už viem, kde je, ale keby ste nevedeli, že kde je a ako ho nájsť v hre, tak stačí chodiť takto po takýchto blbostiach a klikať na nich a až nakoniec nájdete to požadované relay 428. Ja myslím, že už viem, že kde je. Mal by byť odtiaľto na západ. Čiže v tejto západnej časti niekde. Tam sa dostaneme. Každopádne ešte to tu idem preskúmať.
či tu nie sú nejaké užitočné veci. A môžeme tu zlikvidovať nejaké kamerky. Vidíte, že v tejto časti, v tejto tretej časti sa ovláda celá loď. Alebo sú tu všetky systémy pre potrebné pre chod nieže tejto lode, tejto stanice. Nejako veľa vás tu ešte. Railgun. Ja už mám jednu railgun. Čo to ani tak nepotrebujem. Skôr keby som mal na to náboje. Relay 428, výborne. Už sme to našli. Tak. Malo by to ísť, Teraz by stačilo, keby sme sa vrátili do 6. podlažia a zapli hlavný spínač a odpalili betu. A tým by to haslo, ale ja tu ešte to chcem preskúmať všetko. Chvíľu mi to bude trvať a určite párkrát skapem ešte. Takže títo blbci sú dosť agresívni a silní strašne. Ale to mi vôbec nevadí, pretože ja som prakticky nesmrteľný. Keď si aktivujete tú chamberku, medi chamberku. Niečo ako v Bioshocku, keď by ste chceli skapať, ale vždycky sa objavíte v tej komore, ktorá vás olieči, alebo teda znovu zloží z buniek. Tak sú tu aj ďalšie časti. Klasické alfa, beta, gamma, delta, opravné stanice. Nie. Teda skoro ma dostal borec. A určite ich tu bude viacej. No a ešte tu bude jeden borec. Haha. Dobre, to by bola gama. To sú prasata. To je beta. Dobre, že tie kamerky sú hneď na začiatku. Tak už by sa nám mali otvoriť tie dvere. V niektorých z minulých častí, keď som to bol v tej trojke, myslím, že som to ešte streamoval a hľadal som tie kamerky, že kde sa nachádzajú všetky. Stále som ich hľadal, nemohol som ich nájsť a až teraz som zistil, že tu je ešte takáto obrovská časť nepreskúmaná, ktorá sa mi neskôr otvorí. Myslím, že už môžeme ísť preč, tu už nič nebude. Dobre. Tak, síce sa nám otvorila táto časť, Maintenance Office, ale požaduje nám to test sítnice, čiže budeme musieť nájsť nejakú hlavu alebo nejaké oko, aby sme sa tu dostali. Avšak to asi nemáme. Môžem sa na to pozrieť. Čo tu všetko mám? Access card. ID card.
Logic probe. Test sítnice, noktovizor. To mi asi nepomôže. Čtečka dát. No. Jedine nájsť nejakú hlavu, ale podrel som sa na video jedného borca, ktorý po celom tomto leveli hľadal hlavy a pokúšal sa otvoriť tie dvere, nakoniec neúspel, takže ja to ani nejdem skúšať. Každopádne, keby ste mali nejaký tip, že ako otvoriť tie dvere, tak kľudne mi to napíšte do komentára. A ja idem do šestky. Tak, na opačné dvere. To už sa blížime k závere tohto obtiažného a obrovského levelu. Ja som naozaj šťastný, pretože to dalo naozaj zabrať mimo kamery. Ha! Tam bol ten borec, ktorý sa teleportoval so mnou. Som na ňo zabudol úplne. Dobre, poď chlapče, poď. Tak, ideme si zapnúť hlavný spínač. Nech toto ty parchan, ten môj experiment musí byť dokončený. No, borkyňa to tu riadne chráni. No jasne, teraz tu budú po celej úrovni tie roboty. Roboti. Alebo roboty. To je jedno. No, mám sa na čo tešiť. Teraz bude k bete. Tá cesta veľmi krušná. Že by táto hlava? To môže byť hociaká hlava. Možno stačí len oko. Niekde nájsť a zobrať, každopádne. Skúsim to nájsť na internete. Že čo k tomu potrebujeme k otvoreniu tých dverí? Keď sa vypustím, my infenční mutanti sa už o tebe postarají. Tak radšej to uložím. Ha. To je teda armáda. Slabochov. Všetci pokapali a my môžeme odpáliť betu. Nice. Odpalili sme jeden modul. Vidíte, aká je tá stanica teraz. A že kde boli vlastne tie moduly. A že kde sa my nachádzame. V tom najvyššom kruhu, takže teraz budeme musieť ísť asi ešte dole. Do levelu 6, 7, 8, neviem či to náhodou nebudeme stúpať, čiže 6, 7, 8 je hore, pretože teda 6, 7, 8, 7, 8, 9, keďže 9 by mal byť most, čiže mustek, odkiaľ sa celá stanica ovláda, uvidíme. ADM prístup uznán, výborne. A tu sami môžeme ísť. Takže teraz k výťahu. A to by bolo pre dnešnú časť všetko. Som rád, že som to stihol. Do tej pol hodinky všetko urobiť. Prijať nový mail. Tak, a tu už je výťah do 7. úrovne. Od Rebeky. No, 4 nálože v blízkosti 4 antinných systémov.
I have found on this station. But don't bother with the antennas. Stop. You can't stop me there. It's hopeless. Čo nám sa nám zase vyhraža, že nebudeme mať čas to zničiť každopádne. Ja už tie 4 plastické trhaviny mám, to je dôležité a v 7. podlaží, v ktorom alebo ktoré si ukážeme v ďalšej časti, tak tam ich budeme musieť použiť. Takže ďakujem vám za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšej časti na budúce. Čaute.